zdraví vás 12. A dneska som sa vyberal na takú menšiu túr aj s otcom, aj s bráchom, teraz banánom a ideme do Prahy troška pozrieť, jak to tam vyzerá, že sa tam zmenilo, čo je tam nové. Takže môžete očakávať, že budú nejaké nové zostrihy z dneskajška. Určite voľaké videjka. Takže, a budem samozrejme robiť aj strihy z cesty. Takže sledujte, bavte sa a vidíme sa za chvíľu zase. Čaves. Ešte zastávka na Košároch a potom už fičíme. Ešte som donesli babke volať čo jesť a potom sa fičí ďalej smerom na Prahu. Na oktávke ideme dneska, takže tak, to je celkom sranda. Takže zatiaľ sa majte, vidíme sa niekde na hranicách alebo v KFCčku ešte. See ya! Už sme v Prahe a kúpime si lístky, mám konečne lístky kúpené na metro. Nechce mi to ísť do prdele. A ideme ešte zaniesť z batožinu na dom a potom už fičíme. Sem niekam sa previesť. A kúpili sme lístky teda. Dobre sme kúpili lístky, ale... Asi som to dojebal. Banán sa ako obvykle, to vždycky dojebe. Počkaj. Je to ešte vácej. Mám tam 20, čo? Proste bukvica je to, proste bukvica. Prvá ochutnávka je, úpinka sú prvá ochutnávka, takže zistím, aké to majú pivo a budem porovnávať dneska. Takže môžete tešiť na ochutnávku piv, ak budem teraz schopný ešte ochutnávať. Zatiaľ. A sme pri Orloji. A sme pri Orloji konečne, takže ideme ďalej smerom na Karlov most pozrieť. Skúsi niekade blúdiť a tam tu niečo nájdeme. A páne, zase bude ako encyklopédia. Hej, tam je Karlovský breh, tam ideme. Poďme tam. To je dobre, tam to poznám. Poďte dole. Ja si to pamätám. Na akom Slovensku? Ideš po Slovensku? Chaos to go. Jesus! Man! Tričkaris! Vodovníku? Ja točím niečo. Pozor. Podáda. Proste, Chceš cigu, banán? proste nie, kameru mám. Priznáš sa, chceš cigu? Dobre, moment takto. Pán, zober si cigu teda. Zober dve rovno. Dobre, autorské práva. 30 centov. Ja ťa vycenzurujem. 30 centov za 2 Ja ťa vymažem odtiaľ. 30 centov za 2 sekundy. Ja ťa odtiaľ vymažem, banán, keď chceš. 30 centov za 2 sekundy, aspoň poprosím cenzúru na hlavu na to šlo, čakaj. Chce tam obložník, alebo chceš tam proste iba taký oný rozpixelizovať ťa? Rozpixele. Dobre ľudia, ďalší záber do piče. Ďalší záber z Karlového mosta si. Ideme na Karlovo most, už sme tu. Som nezopakujem nikdy tomu. Jednu šancu. Využij svoj šans. Čo vyťahnem túto druhý smartfón? To si to využij, to je môj telefón ináč. Áno. Ale mi tu vážne na tých západníkov, ako ja to upozorňujem. Čo západne HDR-ko? Ja nešetrím. No, a baterku dobude šetriš, keď máš... Ruškovia. Prichádzame oficiálne Karlov most konečne. Jo, to nie je foť furt. Paparazzi všade. Oficiálne prichádzame na Karlov most konečne. Som sa dočkal doby, kedy prídem na Karlov most, keď konečne vychutnám. Už som bol v Prahe asi miliónkrát a konečne som prišiel na Karlov most, čo je super. hore. Konečne budete mať výhľad na celú Prahu so mňou. Si môžete vychutnávať komplet celú Prahu. Jak pôjdu šapky, myslíš? A zrejme asi každú reštiku, ktorá tu je. A majú tu sú tu nejakí rastafariáni, takže ideme to skúsiť pozrieť. Zatiaľ si ja. Dobre ľudia, hlásime sa vám z Karlového mostu. Sme tu oficiálne, všetci, konečne sme dorazili na Karlov most. Dúfam, že to audio bude super a že bude stať za to. Takže sme oficiálne tu, čo máte za mňou.
Taký krásny výhľadík. Ľudia, dajte fotku. Poďme dať fotku ešte. Počkaj. Seriózne? A teraz úplne seriózne, úplne. Úplne, že teraz... Keď nevie Dobre. seriózne, tak musí Ľudia, takže tu máte za mňou Prahu niekde, tu za mnou, a tu máte za mňou Petšín, tu je za mňou Petšín, volanie. Otoč sa tam, otoč Počkaj, točí sa hen tam, kam hen tam? Tam je veľký kostol. Aha, áno, za mňou mám Prahu. Takže, už sme oficiálne tu a videjko budete vidieť najskôr zajtra, keď nie pozajtra. Takže užívajte si zábavy, žijte so mňou a nech sa vám páči. Bavte sa. Pozor, ktorý mi kopec hore. Ale musím pridať. No, yeah, maybe not. It's a bit narrow. Som si mu úspešne vyhýbať ľuďom. Ako? Tomu počkaj, když tu bude tancovať, Počkaj, ja si klakneme, idem vyberať, veď tam Niečo aj spíva pri tebe, vidíš, s tými Vybereme si na pivo. Riči, rozpustí si dredy a bude spívať, ja? Ideme si vyberať na pivo. Ja vás počkám najvyššie hospodine. My si zatiaľ vyberme niečo na pivo a budeš čakať? Bubona, tu je nejaká bubona. To je čelo, buben. Nejaké írske. Čelo, husle, buben. Írske? Husle, čelo, buben. Poďme sem na to. Počkaj, poďme toto bubníky pozrieť. Jebem ti bubne. Jebe bubny! Kámo, to vidím prvýkrát, ty vole. Poď na fotku. Dajte fotku. Čakaj, my si dáme fotku z GoPročky, poď sem. Dajme si videa fotku. To je spravíme. široko uhol, to bude Čak- mať hlavu jak oné. Zostri, ja opravím. Cicho. Rednex. Áno. Ľudia, poďte, nech No, fotka. počkaj, ja sám nevidím, kde Fotka? som ja. Dáme nejaké číselko iba. Čo to je kamera suma, poď na fotku. Si kamera suma. Počkaj. Kamera suma. No. Dobre ľudia, ideme sa fotiť teda. Ideme sa fotiť. Veď tam. Ideme sa fotiť teda. Veď ja mám. Ne, ja sa neto. Ne, my chceme to pozrieť, tam tu pozrieť chceme na hento. Pozrieť sa na hento, ale. Čo? A za nami nič nie je, však za nami nič. Hento máme za nami, ty vole. Ja kúkajte sem vy opičaci. Čo tam chcete? Do teba tam chceme. To vás nevidel na tej fotke. Pozri. Také fotky normálne nevidíš. To je dobre, to žáda. Pozri. Teraz pozor, špeciálna umelecká. To ne, ale teraz. Ešte nie? Chlap má celkom. Dobre, tu máte Looking Up na Prahu. Nech sa vám páči, užívajte si slobody. Sme v Hard Rock Cafe, točím ďalší vlog, už ďalšiu časť tohto videa a dúfam, že si video užijete rovnako si užívam ja, ako si užívam Banán prestaň, ako si užívam Prahu, aj s fotrom, aj s banánom si užívam Prahu a je nám celkom dobre a žijeme dneska, takže sa majte a see ya! Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Čauko, zdravím vás s otcom, špeciálne vás zdravím s otcom, konečne po dlhej dobe. Tu je fotka. Nech sa vám páči, žite s mierou. Žite a pite s mierou. A pozrite sa, tu máte banána. Ukáž banána. Tu máte banána. Tu máte banána. He's a really good guy. Yeah, man. Hey. He's a nice guy. He's the man. He's a really good guy. Alright, take care, guys. See you guys Yes, later, man. we are making a movie. Natáčame video. We are making a movie from there. Okay. You are in the video. Really? Yes, I'm here you are right in the now, video. very proud right now. Sledujeme banána, ktorý sa skoval, ktorý sa nám skoval a ideme ho skúsiť nájsť, hej. On je pred nami, ale on nás nevidí a my ideme skúsiť nájsť teraz, či nás nájde, hej. Kde je ten banán? Kde je ten banán? Ojebali ste ma. Baník pičo. Ste ma surovo oklamali, chodte preč, ja som tu sám radšej. Aj cigareta, ja som ostanej globo.
Potrebuješ, že sa skoro dáme tvárke, to najsi To je prank, ty vole! Páni, pičo! Ľudia, celkom ste nás... Otoč to máš. Snažím. Banán si žije vlastným životom a banán má vlastných turistov. Rišo, Rika! Čo? Skoro do Slovenska, povieš slovo. No vraj, zastávka najbližší pivovar, čomu ja moc neverím. Banán si tvrdí svoje a vraj ideme do nejakého pivovaru, čomu ja moc neverím. Že by sme nejaký pivovar zvládli, už ďalší, asi v poradí 6. by sme zvládli. Ďalší pivovar, čo by bol asi problém, ešte som tu s otcom. Haló. Som tu s otcom a vraj ideme do ďalšieho pivovaru, ktorý má byť niekde kúsok, ale tak tomu nejako neverím, takže dúfam, že sa niekam dostaneme a že sa nám... Tu sú samé A že sa nám, počkaj, reštaurácie. to z vás, to nejaký Černochom baví. Asi nejaký Černochom baví, Nie, počkaj. on má nejakých Arabov, alebo čo? Švedov, alebo čo? Má asi našiel nejakých černých. Ne, to sú bledí, normálni. Ale toho nájde tu. Koľko má na metro? Ja neviem, ten banán proste, on hrá inú ligu, on proste není s bielými, on hrá s čiernymi. Nečítal knihu. On nečítal asi Mein Kampf. On asi čítal inú knihu. On asi čítal Mein Nigger. Boženu Nemcovú. Boženu Nemcovú čítal. A my už teraz radšej kráčame takam ulicami Prahy, niekam úplne do ja fakt netuším, kam kráčame. Nie, dobre, poďme, ale nájdem banána. Ideme. Však, a ty si s nami na videu? Nie, s vami, ale na videu môže byť. Môžeš byť na videu, poď na videu budeš. Čau. Takže máme ďalších ľudí na videu, ktorí sa k nám pridali. Teda, niekde sa k nám pridali, ale tak co sa Ale to boli naši, ale. To boli našinci, to boli Trnaváci, určite, alebo Blaváci určite. Banán je za nami. Není za nami. Banán je za nami asi 6 kolečiek je za nami, banán, tak asi dočkáme. Banán, ty kde si? Však... Banán, ty nemáš dostatočne vysokú poisku, ty vole. Ja som s nami jem, to je jedno. Počkajte? Skrupiny, to zvolené. Je pravda tvoja poiska, nepočúva baník. Slovákov to je veľa zupa piči. Ne? Presne tak. Ideme baník pičo. Baník pičo! Dobre ľudia, každopádne žijeme YouTubeom, bavíme sa a ideme radšej niekam už sa strátiť, lebo toto už video už stráca zmysel, serus! Video už asi stráca zmysel viac menej. Nestráca, neklam. Ešte tu mám chalanov, ktorí sú so mňou. My sa nám nasrali. Banán je slovenský maskot. Chalani od baníku. Banán, ty si maskot. To je slovenský kaštiel. Nie, to je čo? Hej, počkaj, stoj. Tuto chcem takto cenzúru, hej? Ináč, keď tam nemá tvár, 20 centov poplatek. Tak už konečne odchádzame domov, ideme naspäť a dneska bol úplne super deň a banán vyzerá takto.
To je fakt nepríjemné. Už odchádzame domov a konečne sa vraciame naspäť. A banán tu krváca a my už sa konečne vraciame naspäť. Ideme do metra a vraciame sa konečne naspäť na dom, kde sme doteraz mali byť. Takže vidíme sa ešte možno v metre, ak sa mi podarí. Spravím vlog ešte z metra možno, takže si ja. Ľudia, žite, bavte s YouTubeom, určite sledujte môj kanál, hoďte mi odber, ak ste to noví. A kľudne, like, máte piči, žite, skačkom, serus. Nazdar. Nazdar. Peace. Manco Lione.